Telocvičňa základnej školy s materskou školou v Kamienke sa v utorkové popoludnie premenila na veľkú kultúrnu sálu. Spojilo sa tu totiž príjemné s užitočným. Toto stretnutie robíme v podstate už tretí rok, kde rodičovské stretnutie alebo triedne schôdzky rodičovských združení robíme takouto formou, že prvá časť je taká oficiálna, slávnostná, je venovaná našim mamkám, babkám, kde naši žiaci teda pozdravujú naše mamky, majú nejaký pripravený kultúrny program. Deti sa tak predstavili v úlohách spevákov, tanečníkov i recitátorov. Neodmysliteľnou súčasťou tradícií v obci bolo aj vystúpenie žiakov v originálnych krojoch. Poďakovanie patrí našim triednym učiteľom, teda skoro každý a jeden ročník je zapojený do tohto programu. Ľahšie sa nám robí s tými mladšími ročníkmi, pretože už problém, tí starší žiaci majú, nie sú až takí ochotní ísť vystupovať, ale zase staršie ročníky zabezpečujú organizačné zabezpečenie, teda stoličky, úprava prostredia alebo telocvične. Tohto ročný deň matík sa škola rozhodla vylepšiť. Výnimočným a netradičným ho spravili aj študenti z Podolínskej strednej odbornej školy. Tí sa tiež postarali mamičkám o príjemné popoludnie. Dnes sú tu kozmetičky, to je štvoročný študijný odbor a kaderníčky. To sú už vlastne skúsené žiačky, ktoré skončili trojročný odbor kaderník a už teraz toho roku budú maturovať v nadstavbe. No a my sme vlastne prišli ponúknuť mamkám, ale aj deťom, dievčatkám, ktoré to vidíme určite viac zaujíma, učesať vlasy, namaľovať nechty, skrášliť nejaké make-up urobiť. Po kultúrnom programe prišlo na rad žrebovanie tomboly. Tri mamičky tak budú môcť prežiť nezabudnutelný deň plný premien. Samozrejme podľa ich požiadaviek a pod odborným vedením majsterok odborného výcviku, teda skúsené kaderničky. Na všetkých prítomných čakalo v závere aj sladké potešenie. To pripravili šikovné tety kuchárky. Niť preto divu, že mamičkám sa ich deň veľmi páčil. Veľmi som prekvapená, milo prekvapená, pretože sa mi to veľmi páčilo. Minulého roku to bolo to isté, také isté vystúpenie a toho roku som sa veľmi tešila, pretože určite základná škola s materskou školou v Kamienke nesklame nikdy. No veľmi sa mi páčil, pretože jednak pripravili to deti a veľmi milé prekvapenie bolo z tej odbornej školy z Podolinca. Môžete aj na mne vidieť, aj urobené ruky sa dajú skrášliť, čo v živote neboli skrášlené, dokonca aj vlasy, nielen drdol, takže myslím si, že veľmi milé. Mamičky, ktoré mimochodom prišli v hojnom počte, odchádzali domov s neopísateľným pocitom. Na vystúpenia svojich ratolestí boli totiž právom hrdé.